čo mal dopovedať. No sme strátili body a... Neviem, čo mám k tomu povedať. Tá prvá, tretia, 0-3, to hráme hokej, hráme dobrý hokej. Čo šanca, polo šanca, dostaneme gól, čiže... Neviem, no. Ťažko sa na to aj psychicky, aj fyzicky odpovedať, keď máme nejakú šancu, nedáme a spolo šance z roku, ktorú dostaneme gól a zázme na tom istom, kde sme boli. Druhý gól neviem, či mal platiť, či nemal platiť. Tretí gól prečíslenie, tam moc toho gólma nemal čo mysleť. Pri tom úplne tie prvé minúty vyzerali, že ste nabili do zápasu celkom fajn, boli tam aj šance? Však. Hovoríme každý zápas, nabehneme do zápasu, v Soči sme nabehli, prvá tretina super, mal by rozhodnutý zápas, druhá tretina je po zápase. Príde ďalší zápas, Dyname, prvá 5 minútovka, dobre, zás po zápase. Takže. Hovorím, ťažko sa na to aj psychické a fyzické odpoveda, keď začneme zápas dobre, máme nejaké šance a spolu šance dostaneme gól a ono sa navrát sa rozme na tom istom. Štajný tebe vlastne na zbarpeť, tam už bolo také zápasné. No tak prečíslenie 3-1, tam som si mohol vybrať, komu to nahrať. Čiže chcel som aspoň chytiť nahrávku a stalo sa to, že som mi tečoval dobrá ničo na zbarpeť.